Mesiac knihy je v plnom prúde a na jej čaro a zmysel nezabudli ani na základnej škole Bernolákova v Holíči. Po predajnej výstave kníh zažili žiaci aj pedagógovia vo štvrtok 16. marca deň plný slovenskej literatúry. Podujatie začalo v školskej knižnici vyhodnotením najlepších žiackých prác prvého ročníka literárnej súťaže nazvanej Dobšinského rozprávky podľa najznámejšieho slovenského zberateľa rozprávok Pavla Dobšinského. Nápad uskutočniť takúto literárne zameranú akciu vznikol u spisovateľky a učiteľky Renáty Matúškovej. Tým, že pre Skalicu robím skalickú poviedku, tak sme sa rozhodli spolu aj s pani riaditeľkou, že urobíme niečo aj tu na Holíči. A keďže som teda okrem iného aj, že sa teda Pavlovi Dobšinskému venujem, ale aj okrem toho, že som vypatrala, že ten Pavol Dobšinský Holíč naozaj fyzicky navštívil, takže práve preto. A rozprávka, predsa to je svet nadprirodzených postav, tajomná a myslím si, že presne, aby tie súčasné deti sme troška dostali od tých tabletov, počítačov, telefónov. Žiakov prišla pozdraviť aj zástupkyňa primátora Lenka Látalová, ktorá ocenila ich snahu a kreativitu pri písaní príbehu a zároveň podporu od pedagógov. Riaditeľka školy Renáta Kráčovič-Studeničová privítala aj hostí, ktorí sa s literatúrou, či už beletristickou alebo odbornou, stretávajú každý deň. Spisovateľov Toňu Revajovú, Štefana Nižňanského a Ivana Mrvu, vydavateľku a redaktorku Magdalénu Fazekašovú a šéfredaktorku detského časopisu Fifík Magdalénu Gocníkovú. Najmä pre spisovateľov má Pavol Dobšinský mimoriadny význam. Ja som pyšná, že ho máme. A videla som Drienčany. Treba aj deti tam zaviesť. Vo veľkej chudobe žili tí ľudia a vedeli takéto obrovské dedičstvo zanechať národu. Deti sme na ňom vyrastali, jeho rozprávkové príbehy nás formovali v detstve, už z detstva. A ja si myslím, že to je taký odkaz, ktorý keď vydržal dodnes a ešte aj dnešné deti sú inšpirované Dobšinského rozprávkami, tak to bol úžasný človek a musíme si ho veľmi vážiť a pripomínať. Práve 16. marca sme si pripomenuli 195. výročie narodenia Pavla Dobšinského a preto je tento deň známy aj ako Deň ľudovej rozprávky. Osobitný vzťah k nemu má Renáta Matúšková, ktorá podobne ako jej významný predchodca píše knihy o slovenských povestiach. Áno, venujem sa práve povestiam. Tak ako ste vy povedali, že tie rozprávky prvotne boli to vlastne povesti, boli určené dospelým ľuďom, až teda potom boli očistené od toho balastu a od takých tých, by som povedala, hororových vecí a podané deťom. Áno, je Pavol Dobšinský mne srdcu blízky človek. Pre mňa bol úžasný zážitok, keď som v lete navštívila Slovenskú národnú knižnicu v Martine a mohla som sa osobne zoznámiť s jeho rukopisom. No Dobšinského odkaz sa snažili nadviazať aj žiaci pri písaní svojich autorských prác. Z 37 súťažiacich boli v dvoch kategóriách ocenení vždy traje najlepší. Medzi žiakmi prvého stupňa sa z prvého miesta mohla tešiť Sára Poláková zo základnej školy Bernolákova. Druhé miesto patrilo Amálii Lašákovej zo základnej školy Strážnickej v Skalici a Patrikovi Loveckému zo základnej školy Bernolákova. Matias Patrik Buček zo základnej školy Strážnická si odniesol cenu za tretie miesto. V druhej kategórii si prvé miesto podelili až traja žiaci. Patrik Šuliga zo základnej školy Bernolákova, Viktória Marčišovská zo základnej školy Brodské a Judit Poláková zo základnej školy Strážnická. Takže potlesk Juditke. Na druhom mieste sa umiestnili Agáta Mikičová zo základnej školy Vajanského v Skalici, Ela Nováková zo základnej školy Strážnická a Terézia Tomčíková zo základnej školy Školská. Tady sa ona to poňala presne po zahoracky. Presne. Blahoželám. Tretie miesto patrilo dvojici žiakov zo Skalice. Martinovi Ondírkovi zo základnej školy Vajanského a Melánii Lašákovej zo základnej školy Strážnická. Udelená bola aj špeciálna cena poroty pre Miu Kryžanovú. Počet ocenených žiakov je dôkazom, že rozprávka je pre nich vďačnou témou najmä preto, že si v nej môžu vytvoriť svet podľa svojej fantázie. Samo sa mi to píše, musím povedať, a preto to robím. Sú to moje najkrajšie chvíľky. Skrátka, vymyslíte si postavu a keď si vymyslíte dobrú postavu, tak tá vám tú knižku napíše.
tam vám po nej behá a robí si, čo chce. Môžem povedať, že všetko to boli rozprávky zo súčasnosti s určitým tajomnom a nadprirodzenými bytosťami. Deti vyjadrili v podstate, čo momentálne cítili, čo by tou rozprávkou práve nám, dospelým, chceli povedať. Po vyhodnotení súťaže nasledovali besedy hostí so žiakmi v jednotlivých triedach o rôznych témach zo sveta slovenského jazyka a literatúry. A tieto aktivity slúžia na to, aby sa deti viacej zaujímali o čítanie a zároveň mali chuť vytvárať svoje vlastné knižné dielo. Tak v Skalici, ako aj teraz v Holiči, keď vidím, že sa organizujú súťaže v písaní poviedok alebo aj rozprávok, tak to je to najlepšie, čo môže byť. Tieto deti majú úžasnú možnosť, že už dnes sa vštepujú isté také pravidlá alebo princípy, ktoré v tom profesionálnom budúcom písaní si určite nájdu svoje miesto a že z nich urobia kvalitných spisovateľov alebo novinárov.